večer, alebo dobrý podvečer, milí priatelia, milí starí rodičia, milí rodičia. V mene Podpolianskeho svetového strediska, v mene obce Trnie vás srdečne vítame na vianočnom vystúpení detí materských škôl z obcí Turová, Trnia a Železná Breznica. V tomto programe vianočnom vystúpia trňanskí divadelníci, heligonkár Marek Lukáč z Turovej, a na záver nás potešia svojim vianočným pásmom zvolenskí fujaristi z občianskeho združenia Moja fujarvočka. A nebudeme to ďalej naťahovať, detičky sú už nervózne, tak ja odozdávam hneď v úvode slovo mojim moderátorkám Elke a Nelke. Ale všimla som si, že nám tu niekto chýba. Mikuláško, poď k nám! Mikuláš a Aniel! Dobrý večer všetkým vám prajem. Dobrý večer. No ahojte, detičky, ja sa chcem ospravedlniť, že trochu meškám. Je zima, prišiel som zďaleka a neviem, či som dobre. Kde som vlastne? Ako sa to tu volá? Trnie? A nie som na Turovej, ani na Breznici, tak som prišiel dobre. No to som rád. Ale som počul, že aj vlastne dobre, že meškám trošku, lebo že tu je krásny pripravený program. Na ten sa veľmi teším aj za Nieliko mojim. Ak ste si všimli, nemám zatiaľ so sebou čertov. Lebo som počul, že tu deti sú veľmi dobre. Ale počkáme, či to je pravda, alebo nie je pravda. A ak nie, ja sa ešte popýtam rodičov, či ste počúvali. A ak nie, tak potom tých čertov zavoláme. Dobre? Či nezavoláme? Nie. Nie? No uvidíme, ako to bude. Tak ja si idem sadnúť, ja už mám svoje roky, aj zďaleka som prišiel, ako som povedal, ja už nevládzem. A idem sa pozrieť na ten krásny program, ktorý je tu pripravený. Zimné obdobie v starom roku bolo vždy spojené s prípravou na vianočné sviatky. Naši predkovia radosne očakávali narodenie Božieho syna, Ježiška. Predtým však bolo treba dokončiť poslednú prácu. Ženičky priadli, tkali, párali perie, vyšívali a šili. To všetko však len do Lucie, do 13. decembra. Potom verili, že im práca priniesla nešťastie. Báčovia a Valasy schádzali z pastvín a lázov do dediny už koncom októbra, na Mitru. Za svoju prácu dostali plácu a do Vianoc im zostávalo už len každý deň opatriť si statok a poopravovať obydlie. Mladé dievčence robili všelijaké čary, lúbosnú mágiu. Na Luciu prichystali lístky s menami chlapcov. Bolo ich 13. Každý deň jeden spálili, deň Vianoc im zostal posledný. Koho meno tam našli, ten sa mal stať ich ženichom. Chodili aj po dedine. Pomúčili si tvár a zahalené v bielých plachtách s husacím krídlom v ruke chodili po domoch vymetať kulty. Od Lucie do Vianoc, každá noc má svoju noc. Poďte, dievky, teraz máme všetky kúty pomimetať. Máte sa? A zoberte si pietka. Pietkom kúty vymetáme a zindukou vyháňame. Pierkom kúty vymetáme a zlých duchov vyháňame. No, dievčence, zlo sme znovu vyhnali, poďte, ideme do ďalšieho domku. Na Luciu máme zimu, začíname páliť striku.
Na Luciu máme zimu, začíname páliť strigu. Keď už do Vianoc ostávalo len niekoľko dní, pán rektor, miestny učiteľ, napiekol oplátky a žiaci ich v pletených košičkoch rozniesli po rodinách. Oplátky sa piekli pomocou železných kliešti. Keď žiaci pekne zavinšovali, dostali do košička potraviny. Pozývame heligonkára Mareka Lukáča. Ahoj Marek, čo nám zahraš, že zaspívaš? Zahrám Keda jasná hviezda a povedzte nám pastierovia. Dobre, tak podľúne tvoje. Thank you.
podvečer sa čakal na zvonenie z kostolnej veže. Po zazvonení staršie deti alebo mládenci nabrali z potoka do šuchtárov vodu a na prahu do domčeka zavinčovali vianočný vinč. Potom mamka a až potom deti. Vianočný stromček. Pekná jedličko z hory sa chystá pred štedrou večerou. Jedličko osadili na lavicu do kúta alebo spustili zo stropu. Bola zdobená orieškami a jablčkami. A aby sa stromček trblietal, oriešky obalili do pozlátka. Po prípravách sa mohlo pristúpiť k večeraniu. Štedrá večera pozostávala z viacerých chodov. Oplátky s medom a cesnakom symbolizovali zdravie. Na zdravie sa pripíjalo i hriatým. Hriatvo bola pálenka z medu a praženej slaninky. Vianočná polievka sa varila z kyslej kapusty, hríbov a strukovín, ako hrách, šošovica, fazula. U evanjelikov, ktorí nemali pôc, sa jedla kapusnica s udeným mesom, klobásy a varené mesom. Na dolniakoch sa varívala rybacia polievka alebo mliečna šošovicová polievka. Súčasťou večere bývala aj kaša, a to cícerová, kukuričná alebo krupicová. Nazývali ju aj Ježišková kaša. Deti sa tešili na opekance s makom alebo orechami. U nás na strednom Slovensku sú známe aj ako pupáky, na východe ako bobárky. Opekance sa kvôli pôstu jedávali neomastené. Rybu nemala každá rodina. A agaj, pôvodne sa jedli zubáče a pstruhy so zemiakmi na kyslo.
Vyprážaný kapor a zemiakovú majonézový šalát je už úprava našich starých mám a mamičiek. Súčasťou večere boli aj koláče, no neboli to dnešné zákusky. Pôvodne nekysnuté placky neskôr nahradili kysnuté pletené koláče. Vianočky, nazývané baby, bábiky. Pekával sa aj štedrák alebo obradové pečivo, kráčun. Do stredu tohto koláča sa vyhlúpila dierka na meď a do medu sa vyspalo zrno, strukoviny alebo semienka. Skrátka vždy to, čo sa malo na jar siať. Takáto placka sa piekla aj pre dobytok. Gazda ju zvykol rozdeliť aj zvieratá. Záverečným chodom boli sušené slivky, jablčka, hrušky a aj orechy. Po večeri sa všetci spolu pomodlili a až vtedy sa mohol stať od stola. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dievčence a chlapci chodili večerom polazovať, koledovať a vinšovať k príbuzným, učiteľovi a k pánovi majstrovi v dedine. Vyvrcholne večera bola polnočná svätá omša, nazývaná utiereň. Po nej, skoro ráno, v deň Božieho narodenia, sa chodievalo aj na pastiersku svätú omšu utierničku a neskôr v tých najlepších a najkrajších habách a šatách, čo ľudia mali, na tzv. Veľkú svätú omšu. Bol to naozaj veľký sviatok. A v ten deň sa okrem kostola nesmol nikam chodiť, ani sa navštevovať. Najkrajším zvykom chlapcov vo vianočnom období patrilo chodenie s Betlémom. Pokojný bude Ježiš Kristus, príjmete Betlémcov. Zem sem kresťania, vňasličkám pána, sem pozbiekajte kráľa, vítajte, ponáhajte sa posteli, poti bratku Fedore. Chodil som po Betlehemských horách, keď som strátil fujaru o 9. tieta. Zavolám si bratka Staku, lebo som bol veľkom. Poď si, Staku! A čo ma voláš bratku Fedor, tak si nepotačil o uče pohore. Bratku, nevidel si brata Kubu? Videl, videl. Ožde sa podá vidový a nemá žiadne obuvy. Poď ty, Kubo. Ja som Kuba Kuba z Limavskej Soboty. Ena, učil som sa siemej loboty. Len búčky, pničky preskakovať a slavné panenky milovať. Ježiško, ja ti obetujem také jablčko, ako pani Mezlíčko. Ježiško, ja ti obetujem hálu.
Ako ľudia vlávia, ten čo nemáš, obedli, vyšujem ti stavia. Ježiško, ja ti obedlím takú klobasu, sa do dnešem idem tiež ja ti opášu. Ja ti obetujem šťiatku šliva, ale som nepovňal, že som šiva. Pasli oruče balaši, pri Betlehemskom salaši. Hajdom, hajdom, kibidom, hajdom, hajdom, kibidom. Anjel sa im ukázal, do Betlehema iskázal. Hajdom, hajdom, pipidom, hajdom, hajdom, pipidom. Stavte hore a chodte, Krista Pána nájdete. Hajdom, hajdom, pipidom, hajdom, hajdom, pipidom. O tom leží viatrička, za minúty fielčka. Hajdom, hajdom, pipidom. Ja ho privíja, svetý Thank you.
veľmi pekne poďakovať nielen vám za takéto krásne vystúpenie a veľmi dojemné vystúpenie, ale aj vašim pani učiteľkám, dobre? Ja aj prečítam tie vaše pani učiteľky, dobre? Z Breznice pani riaditeľke Aťke Bozalkovej a Majke Slosadčíkovej, veľká vďaka. Štúrovej pani riaditeľke Mati Benčovej a Miške Drozdíkovej. Pani riaditeľke Jarke Poliakovej a Joke Kamenskej. A predtým, deti, než vám Mikuláš odozdá nejaké balíčky, a my vám odozdáme z Podpolianskeho svetového strediska diplomy, tak ja by som chcela poďakovať, nie v neposlednom rade, možno aj v prvom rade, pani starostke Maťke Kubincovej, nielen za tieto priestory, ktoré nám poskytla, a nielen za techniku a pána zvukára, ale hlavne za tú ústretovosť. Kedykoľvek niečo potrebujeme, tak je veľmi ústretová. Ďakujeme veľmi pekne, Maťa. Tak, dovolte, aby som vás privítala na pôde obce Trnie. Osobitne privítam pána starostu Janka Dubravského zo Železnej Breznice. Pána farára Janka Strečka. Poslancov obecného zastupiteľstva Trnie, ktorí sú prítomní. Kultúrno-športovú komisiu a všetkých, ktorí pripravili toto krásne podujatie, ktoré je v takom duchu vianočnom, ktoré je v takom duchu príchodu Mikuláša, ale hlavne v duchu tradičných ľudových zvykov, čo je veľmi krásne a ktoré podporuje projekt Podpolianskeho osvetového strediska a hlavne dve také šikovné dievčence, Viki Grešková a Majka Krahulcová. Majka, na teba zabudne. Ďakujeme im veľmi pekne, že zorganizovali takýto projekt a zapojili do toho materskú školu zo Železnej Breznice, ich učiteľkám, takisto z Trnia a Turovej. Takže veľká vďaka, bolo to krásne. A myslím si, že sme si všetci zaspomínali na našich rodičov, starých rodičov a prastarých rodičov a že budeme takéto ľudové tradície aj naďalej rozvíjať. Krásny večer, môžete kľudne ostať, lebo máme tu remeselníkov, kde si môžete zakúpiť výrobky, ktoré sú z nášho regiónu a taktiež sa môžete občerstviť, máme aj nealko, aj alko, aj niečo na zjedenie, budeme veľmi radi, keď ostanete aj naďalej, lebo toto podujatie bude pokračovať aj ďalej a teraz by som poprosila, aby detičky prišli dole, desiatka. Pokoj ľuďom dobrej vôle, hojnosť v komore i v stodole. Pevné zdravie, šťastie v tvári, nech sa vám vždy dobre darí. Nech vám radosť robia dietky a obídu vás všetky pletky. Dobrú myseľ, lásku v srdci, toho nikdy nie je dosti. To vám všetkým svorne želá moja fujarôčka celá. Milí priatelia, sme radi, že sme mohli medzi vás zavítať na pozvanie Podpolianskeho svetového strediska. A dovolte, aby som vám povedal pár slov o nás. Občianske združenie Moja fujarvočka zvolenskí fujaristi vzniklo niekedy v roku 2016 a my sa venujeme
fujarovej, teda folklóru celkovo, ale hlavne fujare, fujarovej hudbe a pastierským nástrojom. Na začiatku bolo pani Dreškovou povedané, že teda vám prednesieme naše hudobnoslovné pásmo Ako fujara do Betlehema prišla, ale to je dosť dlhé pásmo, takže my sme si z neho dovolili pre vás pripraviť 4 piesne, ktoré sú to vlastne ľudové piesne, ľudové koledy, ktoré sme si upravili ako pre fujary, tak čiastočne prispôsobili aj texty. Takže prvá pieseň, ktorú vám zahráme, je Zaspal bača náš. Thank you.
ďalšia pieseň, respektíve to dve piesne, ktoré sú pôvodom ľudové piesne. Potom na záver sa spýtam, či ich poznáte, že ktoré to boli. Ale my sme si tých slova trošku upravili. Takže počúvajte, ako tí Valasi putovali do toho Betléma. Vstávajte, Valasi, hore sa zbierajte, hej, do mesta Betléma, rýchlo pospiechajte. Hej, do mesta Betléma, rýchlo pospiechajte. A Valasi povstali, fujerky zobrali, hej, do mesta Betléma, spolu sa pobrali. Hej, do mesta Betléma, spolu sa pobrali. Aj doliny, cez širokie roviny, hej, putovali Valasi do ďalekej dediny. Hej, putovali Valasi do ďalekej dediny. Do ďalekej dediny, do mestečka Betléma, hej, aby si tam pustili, hej, novýho pastiera. Hej, aby si tam ustili, hej, novýho pastiera. Povedať, aké to boli pesničky? Ovečka, ovečka, a boli by ma zabili. Ovečka, velička. Ovečka, velička. No a teda posledná pieseň, ktorú vám zahráme, tak je tiež ľudová pieseň, pastierská, ale tiež sme si do nej trošku upravili slova, takže potom je ďalšia otázka, či budete poznať aj túto pieseň. Ja by som na záver ešte vám chcel skutočne popriať pekné sviatky, šťastné vykročenie do nového roku a predstaviť vám dnes vám z mojej fujarvočky, lebo nás je viac, ale dnes vám hral a spieval Stanko Kamenský, Janka Bániová, a moje meno je Štefan Báni. Malej maštalky, v
jaslíčkách na solame leží chlapček malý, očká má po mame. Oj, leží chlapček malý, očká má po mame. Hej, oslík na ňo dýchá, chrání ho od zimu. On valachou vítá s úsmevom na tváří. Uj, on valachou vítá s úsmevom na tváří. Hej, a naši valasí skromně sa sklonili. Vítaj, Ježíško náš, budeš Bačanovi. Oj, vítaj, Ježíško náš, budeš Bačanovi. Hej, nesieme ti dary, ty náš pastier drahý. Našu fujarvočku, aj kožušťok malý. Oj, našu, oj, fujarvočku, aj kožušťok malý. Mikuláško, budeš odozdávať dary všetkým týmto detičkám, dobre? Strania Bombalovej Zorke, Borošovej Sárke, Drozdíkovi Aleksandrovi, Ivanovi Drahomírovi, Ivanovej Viktorii, Kaštierovi Matovi, všetkým záradom, či sú, či nie sú. Krajčovej Doroste, Krušovi Tobiasovi, Mališovi Jakubkovi, Medvedcovej Zojke, Minkovej Monike, Podobnej Nelke, Poliakovi Martinovi, Puškárovej Andrejke a Vojtičkovi Sporadovi. To sú detičky z Prnia. Detičky z Turovej. Stercúlova Laura, Stercúla Sanko, Janeček Leo, Popocká Kamila, Gondášová Alexandra, Peto Áron, Puškárová Lenka, Oravec Šimon, Bušák Ilien, Martinka Michal Jozef, Kamiďa Richard, Hricová Alžbeka, Kováč Kristián, Hojsová Lea, Budecová Simona, Kováčiková Viktória a Matuška Matej. A zo Železnej Breznice sú to Florek Adam, Florek Matiasko, Gašpar Nikolás, Gašpariková Lucia, Molotíková Nela, Hrončoková Liliana, Tidová Emily, Kráľ Jakub, Kráľová Zuzanka, Liner, Ľubomír Rimovský Matias, Maľová Anka, Maľová Mária, Marková Nikol, Rusko Tomáš a Žiak Bielko. A teraz poprosíme Hanku Poliakovu, aby si prišla prevziať diplom a balíček od Mikuláša. Môžem už ísť? Ešte počkaj, ešte toto rozdáš. Čakám. Alebo podaj mi. A my tu máme kde?
Nech sa páči. Matúška Poliaka. Klárka Krajčiová. A Elka Marečeková. Ostatné diplomy dostanú detičky taktiež, ale zoberú im to pani učiteľky potom, takže doma si to nájde. A teraz poprosím Mikuláško, poď sa trošku oddychnúť si, občerstviť a prídeš potom ešte pozrieť aj so svojím pomocníkom, aj viacerými možno, aj ďalšie detičky. A už donesiem aj tých čertovacích.